Tak okej. Došiel som na ostrov. Našťastie som našiel miestečko, vedel som, že tam je, kde bola Wi-Fi, aj keď bola reštaurácia zavretá, vedel som, že kde to môžem chytať. Tak som chytil Wi-Fi a mohol som napísať odkaz, lebo nevedel som zatelefonovať, nevedel som, či sa dáva plus, alebo čo číslo som mal, ale proste nedalo sa. Tak som textoval, teda písal na Facebook Katke, že teraz som na ostrove, lebo oni ma čakali s tým lietadlom, to bola posledná informácia, ktorú som im dal, že dojdem po obede 13:15. A ja už som bol vlastne na ostrove, ja neviem kedy, o pol 11. No nič, došla pre mňa, išli sme k ním do reštaurácie, ja som stretol s Jimmym srdečne, dali sme si welcome drink, slivovičku od Igina Gresného, takisto ďakujeme, ďakujem všetci. Cítil som sa jak skunk, ale mŕtvý a tak 3 dní starý. Že dobre, on je rozložený, stinky, že smradlavý, že proste najväčší smrad, alebo také niečo. Jak v labyrinte, najväčší smrad. Keď si na oné zlý, tak ťa pošlu do väčšného smradu. Tak som bol presne. Úplne zle. Som si nemohol pričupnúť sebe, som musel tisnúť oné pazuchy, lebo keď som trošičku len roztvoril, tak sám som sa omráčil z toho. Piči. Ja som došiel do tej reštaurácie, nestrál som už neviem koľko, 24 hodín alebo čo, akože v bruchu kozmická strava vesmírna, z lietadiel, 5 mínus. A... no, môžem do reštaurácie. Neubehlo 10 minút, už som mal na rukách oné rukavice, to je gumené. A plnil som takou syrovou zmesou, som plnil rozpolené enchiladas, proste nejaké, enchiladas, čo to je. Jalapenos, tak, jalapenos. Rozpolené a do toho som naladoval sír, som urobil 3 plechy. Takto som čísloval, ne? Takto som to robil, jak som lietadla, keď som bol. No, nebol konec. Tak medzi tým hovorím, že sorry, akože toto nejde. Tak som išiel do auta, vlhko, teplo bolo jak sviňa. Zebral som kufer, išiel som tam na hajzel, som sa poumýval trošku iného, som tričko navajal, som sa mierne a došiel som naspäť. Lebo však bola ďalšia robota, ne? Už som tam kládol, slaninu, ja neviem čo, lebo pripravujúte svadbu na zajtra. No. Potom už keď po 2 hodinách, 2 hodiny som tam bol, lebo ešte to hovorila Katka, že 2 hodiny pigy, píšem si. Budeš tiež? Asi ne, však lebo večer som pil tam. Nie. Ja no, pozoznamovala ma tam s personálom, s Larrym, barmanom, so servírkou Máriou, Maria, počkaj, jak sa povie, jak Kerryová, tak Maria, no tak nie, no. Veľmi sympatické dievča, veľmi sympatické, aj keď teda škúli, výrazne, na jedno oko úplne zabieha, nevieš, že ona má podľa mňa ešte tú fokusovú nejakú disproporciu, že ona preostruje najprv s jedným okom sa díva na teba a potom zrazu vidí, že to je niekde inde a ona sa díva druhým okom na teba. Takže taký ping-pong očný. Výborné. No a tak som išiel na domček, ma odviezla Katka. Tu som sa samozrejme nezastavil, keď som niečo robil. Ale pošťastilo sa mi teda ísť na WC, rozpechovať sa a tak. No a vlastne im začala robota od 5. do 9. majú otvorené 4 hodiny. Takže chcem zostať, alebo idem s ňou. Hovorím, tak jasno, že idem s tebou, to už vydržím, je to jedno, aj tak to mám celé otočené. Práve to fúk. My došli do reštiky. A ešte 2 portorikánci v kuchyni, jeden umýval, druhý robil Jimmy mu asistent, alebo Jimmy varí. Strávil som tam celé 4 hodiny, tam sa vystriedalo 45 ľudí presne. Pozeral som, a jak fungujú. To išlo jak
To bolo aj v Japonsku proste. Neuveriteľné. Bude príležitosť, pofotím aj tie jedlá, aj drinky, no akože vynikajúce. Very friendly family atmosféra, popičím, neviem. Tak tam som strávil 4 hodiny, niečo som aj pomohol, zakričali na mňa, Iggy, bring me Coco López, somewhere there. Coco López, a vidím, čo je Coco López, jak to vyzerá, alebo jak to, tam niekde to máš, proste. Darom. Coco López, to nie Coco López. Čo je Coco López, krabica, je to plekovka, je to čo je to, flaška, čo to je, neviem, čo je Coco López. Nakoniec otočil nejakú konzervu, Coco López, kokosové mlieko López. Stačilo povedať, ne? Coco Milk López, ja niečo, Coco López môže byť aj on, ne, nejaká Coca-Cola. Tak, mal som Coco López, no dobre, okej, na záver, ne, už hostia odišli, hovorím, že Žranica vynikajúca. Dal som si nejaké pivka, potom som si dal akože kokita sangriu domácu. Tak som sa bavil s nejakými ľuďmi, som sa zoznámil, pokecali sme. Parádka. No a potom bola ako zavreli, tak každý dostal výslužku, najesť a tak ďalej. Budem pokračovať za chvíľu.